Takže čaute ľudia, dneska vás tu vítalo a dneska si zahráme, neviem čo to je, nejaký Tower Grind 2 Skate a skúsime tu na mega rampe platenej skúsiť nejaké triky. No, akože je to sranda celkom, len neviem, jak gripy získavam, to je mega ťažké, že ideme, hop, nič nevydarilo, a si to chytím do ruky, ideme hore, otočíme sa, alebo skapnem, jasné. Teraz dáme salto, alebo variál. Nič. Áno, aké pekné. Ja musím nájsť, kde si tam ten mobil. No, nevadí. Takže idem. Bam! Nič. Skúsime si nejaké triky túto v tomto skateparku, lebo to je platené, tak aby ste vedeli, že či si to máte kúpiť. Ja som to kúpil cez taký bundle, tam boli viac tých svetov, lebo som na skúšku, lebo sa mi to podľa mňa viac vyplatí, lebo som chcel ten do Office a vôbec sa mi nepáči, mega rampa je lepšia. Takže to je na vás proste, aký sa vám páči. A škoda, že sa to nedá vyskúšať, že si to pozriete ako, že skúšate, ako sa to dobre na tom triku. Že to nebudete, aha, to by sa nedalo, by si tam chodil alebo že by si to mal len na 10 minút. Že tak skúšobne. Každý je na 10 minút, no a to by sa dalo, že skúšiš, či si to zoberieš alebo nezoberieš. Takže, no v tom je výhoda podľa mňa týchto svetov. To by som neprežil v realite. Koľko mám svoj best score? Toto... neviem, ale mal som 1 000 000. No, lebo to bola náhoda. A to keď som pokazal, no tak to bolo hrôza. Nič. No to náhodne portuje, aj keď ste blízko. Ja to už pokazujem, no to som ja. Ideme. Bam! A teraz vyskoč. No, so šubitom. Jak to mohlo byť late? Nemohol. Nie? Či nemohol, neviem. Ja chcem show it. No, tam double show it. To je zase kick. No, tak táto hra je nenormálna. Normálne to... ja to otočím a preto normálne ako kickflip a preto to je variál kickflip. Toto by mal byť variál, nie? Počkaj. A teraz počkaj, ja to skúsim, ak mi napíše variál, tak ja normálne neviem. Variál úplne si dačo iné. Zasa? No, to mohlo byť toto. Variál? Late kickflip, ja už fakt neviem. Toto je light. Tak skúsim variálov late kickflip. Late variál. To sa mi nepodarí. Nič. No. Ak chcete z tejto hry pokračovanie, tak napíšte komentár, ak chcem pokračovanie a dajte ešte 10 lajkov, ak sa vám podarí. Tak natočíme zase z tohto a uvidíme, že koľko ľudí bude chcieť z tejto série, teda nie zo série, ale z tejto hry vlastne. Skúsime ešte skočiť na tú vec a potom končíme, už som vám povedal, takže tak no. Končíme, toto nedopadne dobre, dopadlo. Jak to, že to je 540? No nevadí, lepšie ako nič. Dropnem. Bum, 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 bum. Nevadí, som ja. Nič sa mi nepodarí. No takže, čaute ľudia a majte sa dobre.